Vítam vás pri treťom videu z tejto série, v ktorom si povieme o texturovaní. Ako príklad si spravíme Rubikovú kocku a planetu Zem. Teraz môžete na obrazovke vidieť navigáciu, ktorá vám ukáže, na akom časovom úseku sa nachádzajú témy tohto videa. Texturovanie umožňuje dodať 3D objektu realistický vzhľad, napríklad kamennú stenu, planetu alebo drevený stôl. Pri texturovaní mapujeme textúru na 3D objekt pomocou siete objektu. Presunieme sa cez workspacey do karty Shading, kde máme 4 okna. Naľavo máme okno, kde budeme prehľadávať súbory počítaču, budeme pridávať objekty, obrázky. Vedľa neho máme defaultnú pracovnú plochu, kde uvidíme výsledky našej práce. Pod ním máme Shader Editor, v ktorom sa nám zobrazujú karty objektu a karty textúry a outputu, čiže render. Vedľa nej máme UV Editor, kde budeme pracovať so sieťou toho objektu, kde budeme mapovať ten objekt na tú textúru. Pridáme si našu textúru, čiže budeme robiť Rubikovú kocku. Toto je karta našej textúry a toto je karta nášho objektu, čiže kocky, a toto je output render. Vedľa color máme žltú guličku, ktorú keď spojíme s base color, tak vidíme, že sa nám textúra zobrazila na objekte, ale nie správne. Preto si ju teraz upravíme. Pre lepšiu prácu sa presuneme do UV editingu cez workspacey, čiže to je priamo UV editor. Na ľavej strane a na pravej máme zase defaultný náhľad, ktorý je v edit móde. Keď nemáme kocku označenú, tak sieť kocky nevidíme. Ako náhle si ju zase označíme, tak máme. Zase si označíme aj sieť kocky. Stlačíme klávesu R a zadáme číslo 90. To nám otočí o 90 stupňov. Teraz si ju musíme zväčšiť, takže klávesa S a klávesa X a budeme zväčšovať iba po osi X. Takže si ju namapujeme na tú kocku, na tú textúru a potom tu na v náhľade si dáme na miesto náhľadu solid, si dáme shading a vidíme, že sa nám na kocku namapovala textúra správne. Zase si označíme kocku a teraz keď si vyberieme napríklad iba jednu tú kocku, tú plochu kocky a stlačíme napríklad G, tak vidíme, že sa nám deformujú ostatné, keď hýbeme s ňou. Toto nám vyriešia tieto dve šípky tu naľavo. Keď ich stlačíme, tak sa vyberieme si výber plochy, vyberieme si plochu, stlačíme zase G a už môžeme hýbať ňou samostatne, neovplyvňuje to ostatné. Môžeme ju zväčšovať, zmenšovať. Teraz si ukážeme, ako spraviť planétu Zem. Pridáme si sféru. Trošku si ju zväčšíme. Prejdeme do shadingu. Pridáme si novú kartu pre náš objekt. Pretiahneme si sem textúru. Spojíme ju a vidíme, že sa nám hneď namapovala na ten objekt. Aj dobre. To si môžeme potvrdiť v UV editingu, kde vidíme, že je namapovaná celkom dobre. Teraz si už iba trochu upravíme. Použijeme metallic, dáme na 500. Tak, toto necháme na 500. Toto stiahneme na 0. Tak, trošku upravíme. Tak. Toto si trochu upravíme. Ešte toto pridáme. Tak a máme našu zemegulu.
Ale vidíme, že sa na nej nachádzajú ešte také plochy, ktoré, čiže netvorí to presne rovnú plochu. Takže prepneme sa do nášho layoutu. Tu na napravo tento modrý kľúč sú modifikátory, na ktorý keď klikneme a pridáme si subdivision surface, ako môžeme vidieť, trošku sa nám to zjemnilo. Trošku tomu pridáme, nech to je rovná plocha a dáme apply. Prepneme sa naspäť do shadingu a vidíme, že máme rovnú plochu, žiadne hrany.